Kedy a ako urobiť rez viniča? Rez viniča urobte vtedy, keď už skončili silné mrazy. Ideálne, ak je vonku 6 až 10 stupňov Celzia, čiže vo februári a marci. Rez počas mrazov by rastlinu oslabil. Pri neskorom reze by začala z rezov vytekať miazga, čo by rastlinu oslabilo. Na rez použite kvalitné a ostré nožnice. Na začiatku odstráňte dvoj- a viacročné vyrodené ťažne. Minuloročné strihajte čo najbližšie ku konáru alebo kmeňu. Odstráňte aj poškodené, choré či suché časti a výhonky z kmienka. Vinič prináša úrodu iba na jednoročnom dreve. Rodivé sú teda iba minuloročné konáre. Staršie drevo je nerodivé a vyháňa iba listy. Jednoročné drevo rešte na 6 až 10 očiek tak, aby boli rodivé konáre vzdialené čo najďalej od seba. Zrešte jednoročné výhony aj na zálohy, tzv. Čapíky. Tie zabezpečia rast výhonov v ďalšej sezóne. Čapíky sa zrezávajú na 1 až 2 očká. Rany po reze natrite ošetrujúcim voskom či balzamom, inak hrozí vznik nekroz dreva. Ostrihané konáre môžete podrbiť v záhradnom drviči a dať do kompostu s ďalším záhradným odpadom.